Vážení diváci, milí oslávenci, srdečne vás vítame pri sledovaní našej relácie Živio. Sme veľmi radi, že aj dnes vám môžeme odovzdať blahoželania a gratulácie od vašich blízkych. Do dnešných dní vám želáme veľa krásnych osláv, veľa hudby a tanca, pretože na tie spoločne prežité chvíle spomíname najradšej. Pri pohľade na teba, Miloško, tomu skutočne aj uverím. Čo to máš, prosím ťa, oblečené? Tak to isté by som mohol povedať aj o tebe. Čo to máš na sebe oblečené? Sama si povedala, že po skončení tejto relácie ideme spoločne na ples, pretože ples je rôznych spolkov a tu teraz v plnom prúde. A ja som sa rozhodol, že dnes večer pôjdem na ples obdivovateľov noci. No prepáč, ale ja takto s tebou na ples nepôjdem, veď sa prepadnem hanbou. Ty sa prepadneš hanbou? A ja som sa prepadol hanbou, keď som tak dlho čakal, kým si sa vychystala? Mlčky som čakal. Vôbec to dlho netrvalo, veď keby si ty musel vybaviť toľko vecí ako ja, tak by si sa vôbec neobliekol. No veď si sa ani neobliekol. Prosím ťa, choď sa prezliecť. Typické ženy, stále nespokojné, najskôr s tým, že nikam nechceme ísť. Potom, keď chceme niekam ísť, zasa nevyzeráme tak, ako si predstavujú. A náhodou, keď tam aj chceme ísť a sme aj tak pripravení, ako si predstavujú, oni tam nemôžu ísť, lebo si nemajú čo obliecť. Miloško, prosím ťa, choď sa prezliecť. No dobre, idem sa prezliecť. Mám to ja trápenie, ešte, že mi to vynahradzujú gratulácie pre vás. Ako prvé by som chcela odovzdať blahoželanie pani Márii Balážovej z Bratislavy k jej 60. narodeninám. Aj kvety na jeseň spáli mráz, aj vlasy najtmavšie postriebri čas. Preto nech stále ruže kvitnú v tvojej tvári, nech v tvojich očiach šťastie žiari a tvoje srdce nepocíti, čo je to žiaľ. S kyticou ruží, pohárom vína by sme dnes chceli pri tebe stáť a všetko najlepšie k 60-tinám ti zaželať. Manžel Ján, dcéra Alena, zať Rudolf, syn Ján, vnučka Lenka s manželom Martinom a vnuk Tomáš. Živio! No vidíš, Miloško, toto ti oveľa viac slúši. No si istá? No samozrejme, môže sa opýtať nasledujúcej jubilantky, či by sa jej páčilo, keby si jej odovzdal gratuláciu v župane. Ale to bol plesový župan. No už ideme pokračovať v našich blahoželaniach ďalej. Práve dnes, 2. februára, oslavuje v kruhu svojich blízkych 70. narodeniny pani Justína Holubeková z Martina Stráni. Čas opäť nezabudol pripísať ďalší rok. Zastavil sa v kalendári, vpísal sa do spomienok. Zlatým písmom vpísal lásky, namaľoval prvé vrásky, tak vkladal nenávratne chvíle šťastné i tie šedné. Dnes oslavovať chceme zas, veď to nebol premárnený čas. Do ďalších rokov len radosť a spokojnosť, veľa zdravia, šťastia a lásky dosť praje brat Jan s rodinou z Oravy. Živio! Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbiť mňa. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež ma ľúb, nech nie som viac sám. Ty spíš a ja ťa ľúbim viac ako včera a menej ako zajtra. Ľúbim ťa stále viac, navždy, nekonečne. Si moja žena a ja som tvoj muž. Dvaja ľudia vo veľkom svete, ktorí chcú po sebe niečo zanechať. Niečo veľké a nezabudnutelné. Aby si ich zapamätal les, voda, kamene i tráva. Aby si ich zapamätala zem a ľudia. Ľúbim ťa, tak veľmi ako ľúbiť viem. Ty si šťastie mojich dní, si vôňa májových rán. Ľúbim ťa, to nie je iba krásny sen. Tiež ma ľúb, nie som viac sám.
vtedy organizovali plesy takmer všetky profesie. Tak ako dnes, aj kedysi boli známe plesy hercov, lekárov, architektov, ale aj holičských pomocníkov, hasičov. A napríklad na plese Práčok v roku 1909 bolo takmer 300 predtanečníkov. A to nebolo vôbec nič neobvyklé. Svoje plesy mali aj poštoví úradníci, potom pajčíri a zvlášť prirodzene dámski krajčíri. A ja som sa rozhodol, že teraz sa vyberiem na ples kráľov. Kráľov? A koľko je, prosím ťa, v Bratislave kráľov? No, keď sa tak lepšie pozrieš, tak plný telefónny zoznam. No, nechcem vašu výsosť zbavovať koruny. Iba podotýkam, že atmosféra na plese bola kedysi taká uvoľnenejšia, pretože pod maskou nebolo nikoho poznať, ale teba, ako si poznať? Tak v maske kráľa ma poznáš a myslím si, že keby som bol princezna so závojom, to by nebolo veľmi vhodné, alebo že by som bol fantomas. Počuj, výsosť, nevýsosť, hrušky dolu. Ja by som si povedala, že ty v takomto oblečení nemôžeš uvádzať našu reláciu. Takže kým ja odovzdám nasledujúcu gratuláciu, ty tu budeš ako moderátor a potom pre mňa, za mňa, bude aj lesnou vílou. No, tak, zhodou okolností jednu vílu pozná, volá sa Amálka, ale Norika ozaj počuje, nechcela by si mať masku nášho ministra? Ale okamžite daj sem tú korunu. Nemám iba 5 korun. Čo? Iba 5. Prosím ťa, choď. Ale musíš sa ukloniť, pretože odchádza kráľ. Výsosť? Milady. Nasledujúcu gratuláciu posielame dozvolená k pani Žofinke Šimkovej, ktorá 7. februára oslávi 85. narodeniny. Čas lásky, čas vďaky, to sú rodinné súdržnosti. 85. narodeniny, to je vek múdrosti. Tento čas, drahá naša teta, nastal teraz, aby sme hold životu tvojmu vzdali a čo najsrdečnejšie ti zablahoželali. Ži nám ešte dlhé roky. Srdečne blahoželajú a do ďalších rokov najmä veľa zdravia, šťastia a pohody želajú netere Boženka Cíglerová z Novej Vsi a Kvetka Chlebová z Trenčína. K blahoželaniu sa pripájajú rodiny Chlebová, Cíglerová, Pavelicová, Perašinová a všetky netere a synovci. Živio! 50. výročie sobáša oslávili 1. februára manželia Hedviga a Valentín Bugárovci z Drahoviec. Ďakujeme za život i pieseň nad kolískou, za úsmev, bosk i slovo sladké, za prvý krôčik, rozprávky i objatie, za veľkú lásku, spaľujúce srdce, za vieru v Boha a dávanie seba, za teplé hniezdo, ktoré ráčite nám dávať, za lásku vnúčatám, ktorú chcete rozdávať. Z úprimného srdca želajú všetko najlepšie, milujúce deti, Marta a Anka s rodinami, netere Eva, Anna a Mária s rodinami a celá ďalšia rodina. Živio! A teraz otvárame kapitolu vzácnych jubileí. 16. januára oslávil krásne 90. narodeniny pán Rudolf Stankoviansky. Život človeka plynie ako rieka, raz spokojná, inokedy búrlivá. Cestičky vášho osudu boli podobné a z vášho spomínania na mladosť sme sa kadečo zaujímavé dozvedeli.
Náš starký Rúdko aj napriek vysokému veku cíti radosť zo života, má pevnú vôľu, teší ho, keď môže niekomu pomôcť a poradiť. Z úctou a láskou mu prajeme hlavne zdravie a tú neskonalú túžbu žiť. Veľa ďalších spoločných chvíľ v pokoji a šťastí želá rodina inžiniera Jana Stankovianského a Viliama Paušlého. Prastarkému Rúdkovi posielajú pravnúčatá Paula, Margarétka, Tomáško a Martinko, veľký bosk a objatie. Živio! Práve dnes, 2. februára, oslavuje 90. narodeniny a 6. februára oslávi meniny pani Dorota Alexiová z Hniezdného. Pri príležitosti krásneho životného jubilea drahej mamičke ďakujú za výchovu, starostlivosť a lásku 3 dcéry s manželmi, syn s manželkou, 10 vnúčat a 16 pravnúčat. Všetci jej želajú ešte mnoho rokov v zdraví a šťastí. K blahoželaniu sa pripája aj sestra a ďalšia rodina. Živio! 91. narodenín sa 30. januára dožil pán Ján Bebčák z Turzovky. Pevné zdravie a Božie požehnanie, Kristova láska nech ťa všade sprevádza a ochraňuje po všetky dni ďalšieho života. To ti s úctou a láskou prajú dcéry Anka a Helenka s manželmi, nevestánka z Malaciek, 7 vnúčat a 6 pravnúčat. Živio! 26. januára oslávila vzácne jubileum aj pani Paulína Foltánová z Bratislavy. 90 rokov, jak voda ubehlo, chvíle krásne, aj smutné, čas vzal v nekonečno. Potomkovia všetci si vás uctievajú, s vďakou, láskou, nehou na vás spomínajú. Nech ešte dlhý čas dopraje vám Pán Boh, by ste mohli v zdraví osláviť ďalší rok. To vám prajú dcéry Anna a Katarína s manželmi, syn Ján s manželkou, 12 vnukov, 23 pravnúkov, 1 prapravnúčka a celá široká rodina. Živio! Cadea fra le braccia.
Milí priatelia, v našom dnešnom okienku pre hostia vítam vynikajúcu osobnosť nositeľa mnohých ocenení za kameru, ktorý spolupracoval s viac ako